Vítajte. Dnes sa pozrieme na AI agentov. Je to technológia, ktorá teda vyvoláva obrovské nadšenie. Áno, ale aj nemalé obavy však. Presne. A čo to vlastne je? Lebo vieš, často si ľudia predstavia len nejaký chatbot. No áno, ale toto ide ďalej. Predstavme si AI, ktorá nielen odpovedá, ale aj koná. Koná. Akože, napríklad. No, vie ti objednať vodu, napríklad. Alebo, a to je zaujímavé, naprogramuje web stránku. Bez toho, aby človek vedel kódovať. Ako ten nástroj Replit, čo sa spomína. Presne tak. A potenciálne by mohla riadiť aj oveľa zložitejšie procesy. No, z tých materiálov, čo máme, cítiť na jednej strane fakt obrovský optimizmus. Áno, tá možnosť demokratizovať tvorbu bohatstva. Že ktokoľvek s nápadom môže oveľa ľahšie niečo vytvoriť. Software, rozbehnúť podnikanie. A vidíme tam ten potenciál pre veľké zmeny však. Jasné, zdravotníctvo, vzdelávanie a samozrejme to masívne zvýšenie produktivity. O tom sa hovorí stále. Ten optimizmus je nákazlivý, to áno, ale zdroje zároveň veľmi silno upozorňujú aj na tú druhú stránku mince. A to je čo konkrétne? No kľúčovým rizikom, ktoré z nich tak nejako vyplýva, je, že AI agenti sa môžu správať skôr ako nepredvídateľné komplexné systémy. Komplexné systémy, nielen nástroje. Presne. Skoro ako nový druh, ako sa tam píše. A vtedy ten potenciál škôd môže exponenciálne prevýšiť ten úžitok. Počkaj. Naozaj to prirovnávajú k novému druhu? To je dosť silné tvrdenie. Je to silné, áno. Vychádzajú z toho, že aj keď dnešné AI majú limity, vieš, dané tými tréningovými dátami, ich vzájomná interakcia a nejaká budúca evolúcia môžu viesť k schopnostiam, ktoré si my teraz ani nevieme predstaviť. Čiže niečo úplne nové, čo sme neplánovali. Tí systémoví teoretici v podkladoch varujú, že naša istota o tom, čo AI dokáže a nedokáže, je pravdepodobne iluzórna. Vstupujeme do éry komplexnosti, nielen komplikovanosti. Tak to tam bolo, že? Áno, presne tak. Rozumiem. Tie varovania pred tou komplexnosťou sú teda vážne, ale skúsme to predniesť do praxe. Ako sa to môže prejaviť v bežnom živote? Napríklad na trhu práce. V podkladoch sa objavuje jedna dosť znepokojujúca analógia. Myslíš tú paralelu s nástupom aut a osudom koní okolo roku 1900? Áno, presne tu. Je výstižná. Technológia vtedy radikálne zmenila svet a tá profesia koňa, čo ťahal voz, Stala zastaranou. A dosť rýchlo, za dekádu, či tak nejako. presne, a otázka, ktorú si autori kladú, je, či sa v kontexte AI nestávame práve my tými koňmi z roku 1900. A koho by sa to mohlo týkať najviac? Tie zdroje naznačujú rizika hlavne pre aké práce? No, spomínajú sa rutinné administratívne práce, dátová analýza, účtovníctvo. Dokonca radiológia, to ma prekvapilo. Áno, aj tá. Štatisticky to vyzerá na vyššie riziko pre ľudí bez vysokoškolského vzdelenia. A zdá sa, že disproporčne môžu byť zasiahnuté ženy. Prečo ženy? Lebo častejšie pracujú práve v tých ohrozených kategóriách. Aha, jasné. A to vlastne priamo nadväzuje na ďalší kľúčový bod z tej analýzy, prehlbovanie nerovnosti. Presne. Je tam tá výstižná analógia s maratónom, že AI môže niektorým dať akoby Formulu 1. Zatiaľ čo iným symbolicky zaviaže šnúrky. Napríklad tým, že ich zahltí dezinformáciami alebo ich proste vytlačí z trhu práce. Áno. A hrozí svet s obrovskými, možno až 1000-násobnými rozdielmi v produktivite, a teda aj v bohatstve. A to sme stále vlastne len pri práci a ekonomike. Resime, tie materiály otvárajú aj hlbšie otázky. Napríklad, čo sa stane so zmyslom života v nejakej hypotetickej ére hojnosti, ktorú by AI mohla priniesť. Éra hojnosti. To znie dobre, ale... Ale už teraz vidíme v mnohých krajinách epidémiu osamelosti, klesajúcu pôrodnosť. A AI by to mohla zhoršiť. Je tu tá obava, že by mohla uspokojiť naše potreby bez nutnosti ľudskej interakcie, bez toho úsilia, ktoré historicky dávalo životu štruktúru a, zmysel. Jasne. A samozrejme nesmieme zabudnúť na to riziko zneužitia. Určite. Od tých personalizovaných podvodov, šitých na mieru, Cez deepfakes, ktoré už dnes sú problém, až po tú desivú predstavu autonómnych zbraní.
A tu zdroje nastolujú tú dilemu. Dokáže sa trh sám regulovať? Alebo potrebujeme nejaké zásahy? Lenže tie zásahy môžu byť veľmi složité a potenciálne viesť k nejakej neželanej kontrole, možno až totalitnej. Je to tenká hranica. A toto všetko vlastne volá po zásadnej zmene vo vzdelávaní. To je ďalší dôležitý bod, ktorý tam rezonuje. Jednoznačne. Musíme sa posunúť od toho memorovania faktov, to AI zvládne lepšie. K rozvoju všeobecných ľudských schopností. Ako kritické myslenie, adaptabilita. Áno. A tiež to, čo sa v podkladoch nazýva agentúrnosť. Agentúrnosť. Čo to presne znamená? Je to tá proaktívna schopnosť nie len používať AI, ale vedieť jej zadať správne ciele, kriticky hodnotiť jej výstupy a hlavne udržať si kontrolu nad tým procesom, nebyť len pasívnym používateľom. Rozumiem. Takže keby sme to mali nejako zhrnúť, aký je hlavný odkaz z tejto analýzy? No AI agenti sú evidentne technológia s obrovskou transformačnou silou, prinášajú neuveriteľné možnosti, Ale zároveň aj vážne systémové rizika. vidíme tu jasný stret medzi tým optimistickým pohľadom AI ako nástroj a tým oveľa opatrnejším pohľadom AI ako potenciálne nepredvídateľný komplexný systém. Čelíme teda fundamentálnym otázkam o budúcnosti práce, spoločenskej štruktúry. Možno aj o samotnej podstate človeka, o zmysle jeho existencie, Budeme my tí, ktorí kreatívne riadia tieto nástroje k prospešným cieľom? alebo nás tieto systémy predbehnú spôsobmi, ktoré si dnes ani nedokážeme úplne predstaviť. Presne táto otázka visí vo vzduchu. A možno taká záverečná myšlienka na zamyslanie, ktorá z toho všetkého vyplýva. V tomto novom svete, kde AI môže čoraz viac stierať tú hranicu medzi tvorcom a konzumentom, Medzi aktívnym činiteľom a pasívnym príjimateľom. ako si ako jednotlivci, aj ako spoločnosť aktívne udržíme tú schopnosť tvoriť, hľadať zmysel, formovať budúcnosť podľa našich ľudských hodnôt. A nie len podľa nejakej chladnej algoritmickej efektivity. To je tá výzva.